Ďakujeme. Kapitalistické médiá nevynechajú žiadnu možnosť, aby nám pripomenuli nespravodlivosti, ktoré sa udiali za minulého režimu. Čo však systematicky ignorujú, to sú zločiny súčasného systému. Práve z tohto dôvodu vzniká Múzeum kapitalistických zločinov, o ktorom nám porozpráva Stanislav Pirošík. Tak vážení súdruhovia, súdružky, ešte raz vás pozdravujem. Ako sme sľubovali asi pred 2 rokmi, v marci, keď sme robili akciu proti úrade vlády, ktorá chcela otvárať Múzeum zločinov komunizmu, a deklarovali sme tam, že otvoríme Múzeum zločinov kapitalizmu. Ak sa nám to tak podarilo, aj keď chudobata nemá budovy, priestory a kadejaké expozície a platiť za teplo, za elektriku, na to nemáme, tak sme aspoň internetové Múzeum zločinov kapitalizmu zriadili. Musím povedať, že je to spoločný projekt ako Vzdoru strany práce, tak Komunistickej strany Slovenska. Môžu sa zapojiť kľudne aj ďalší. Kto nevie link, tak tuto je muzeum.zločinov.kapitalizmu.sk. Táto stránka už momentálne beží, sú tam nejaké 4 texty. Nájdete tam prehľad, alebo teda budete nachádzať prehľad zločinov kapitalizmu, či už pred prvou svetovou, ale aj do súčasnosti. Či ide o hlad, lebo nám vyčítajú aj chudé decko, čo mu rebra trčia, tak aj my budeme vyčítať ich hladomory pri prebytku potravín, vojny, vraždy, násilie, drogy, vykorisťovanie, detská práca a podobne. Takže toto všetko tam budete nachádzať. A teraz dovolte, aby sme tu s predsedom prestrihli, keďže za symbol kapitalizmu sa vydáva ten dolár, hej, to S-ko s tými 2 bodkami, takže by sme takto spoločne otvorili Múzeum zločinov kapitalizmu, že prestrihneme teda túto 1 dolárovku. Považujte za otvorené. Každý z nás si nechá 50 centov. Ďakujem veľmi pekne.